vítam vás pri treťom diele podcastu. Druhý bol vymazaný z dôvodu nahoty a ostatných vecí z YouTube. Tak uvidím, ako sa na to pozrie Instagram. Zistil som, že ma ani nebaví robiť tieto podcasty. To nadšenie už vyprchalo, ale vrátim sa naspäť k tej mojej pôvodnej verzii, že to budem robiť iba ako taký odposluch bez nejakej vizualizácie alebo bez nejakého vizuálneho kontentu. No. A takisto som prišiel na to, že ma to nebaví robiť, pokiaľ nepoužívam alkoholické nápoje. Takže dnes by som sa rád venoval typom fotografov, takých, ktorých som ja zažil, ktorých som odpozoroval, z ktorých si robíme srandu na workshopoch. Také typy, ktoré sú príjemne zabudnutelné. No. Začnem môjim obľúbeným cvakálkom. Nakoľko aj vzniklo, čo sa týka cvakálka, tak toto intro to vzniklo vlastne na počesť jemu, na počesť cvakálkovi. Kto je to cvakálek? Cvakálek je typ fotografa, ktorý fotí veľa, fotí rýchlo a fotí dlho. Je to typ človeka, ktorý zbadá modelku, dajme tomu nahú, a nevie, čo s ňou má robiť. Tak len sláča spúšť. Popri tom jej zvykne hovoriť, že zdvihne ruku vyššie, no dozadu a tak, ale medzi tým stále fotí. Vznikne mu tak 1500 záberov, z ktorých ani jeden nie je dobrý. Takýto cvakálek je väčšinou bez fantázie. Nemá fantáziu, nemá ani predstavu. Keď mu dáš modelku, nevie, čo s ňou má robiť. Pokiaľ nie je vyslovene na workshopom sa chcem venovať ďalšom nejakom takom dieli, pokračovaní. Nevie, čo má robiť s tou modelkou a iba cvaká, postal sa sem, spravím 200 000 fotiek, cvaká. Je to najbežnejší typ fotografa. Úplne najbežnejší. Tento typ fotografa sa stretávam s ním najčastejšie. Či už na workshopoch, alebo na nejakých happeningoch, alebo na nejakých akciách. Proste fotí. A tento cvakálek má potom veľký problém vybrať nejakú fotku. Jednu, keď má tam 1300 skoro rovnakých fotiek. Má veľký problém s tým. Ďalej cvakálka by som rozdelil na takého, ktorý vie editovať a takého, ktorý nevie editovať. Taký, ktorý vie editovať, tak vybere možno 1, 2, 3 fotky s tým, že tú modelku trápil hodinu pri jednej póze, tak vybere z toho jednu fotku. Takže jedna fotka za hodinu je jeho taká vizitka. A ten, že vie editovať, ten, že nevie editovať, to ich je viacej. A ten, že vie editovať, tak ten aj editne tú fotku. A niekedy to nie je až také zlé, ale nepovedal by som, že je to ani dobré. Cvakálek je jednoducho sláčač. Sláčač v púšte. Kde mám myšku, tak cvakálkom sa ľúbim venovať, budeme sa im venovať aj naďalej. Ale je tu ešte jeden ďalší veľmi zaujímavý človek. Alebo typ fotografa. Ja ho volám, že zoomer, alebo približovač. A je to typ fotografa, ktorý si kúpi napríklad stredoformát, nejaký 100 megapixelový čip a obťažuje všetkých ľudí tým, že ukazuje, ako to dokáže zazoomovať fotku, ako ju dokáže priblížiť. A stále je ostrá. Áno, tá fotka je ostrá. Áno, lebo máš 100 megapixelový čip. Áno. A niektorí to pohnali až do takých extrémov, že dokáže to zazoomovať alebo priblížiť do takej miery, že vidno tej modelke
ako je oholená tam dole. Áno, dobre počujete. Videl som také fotky a bol som z toho zrozený a s mojim kamarátom Tomášom, ktorého tu nemám spomínať, ale budem, si posielame takéto fotky a smejeme sa na to, robíme si z toho fakt, že srandu, lebo každý z nás prešiel s tým, keď prišiel prvýkrát k foťáku a priskroloval a niečo sa mu zväčšilo, bolo to, že wow, ale keď to robí človek, ktorý má okolo nejaký vek a proste už v tej výpočtovej technike sa pohybuje, alebo v tej fototechnike nejaký ten čas, tak je to úplne normálne a všetci naokolo to chápu, že je to tak. Poznám si dvoch takýchto zoomerov. Je to zaujímavé. Väčšinou sú tu ITčkári alebo ľudia, ktorí zarábajú väčšie peniaze, lebo zaobstarať si taký foťák, jedna vec je úplne zbytočné, pokiaľ nefotíš nejakú reklamnú fotografiu, kde využiješ ten čip. A na druhej strane je to strašne drahé. Aby to kúpil aj s nejakými objektívmi, tak to stojí okolo, dajme tomu okolo tých 10 000, záleží od značky, aj s nejakým samozrejme optikou. No. Ako ďalšieho by sme dali technického géniusa. Technický génius je typ človeka, ktorý ovláda kompletne nastavenie fotoaparátu, vie o všetkých najnovších foťákoch, dajme tomu o to, čo vyšlo, aké čipy sa používajú, to, čo bude o rok, to, čo bude o 2 roky, na čom pracuje ktorá značka. Tento technický génius má väčšinou doma napríklad 2 počítače s 2 perfektnými monitormi, má zaplatené 2 Photoshopy, ale fotky od neho videlo veľmi málo ľudí. Respektíve poslednú fotku, ktorú uverejnil, bola pred 2 rokmi. Toto je taký znak technického génia. No. Potom je typ fotografa, ktorého fotky nikto nikdy nevidel. Je to typ fotografa, ktorý má drahšiu výbavu. Niekedy je to už aj high-end, ale jeho fotky nikto nevidel, nemá portfólio. Nemá nič. Ale fotí. Ale jeho fotky fakt nikto nikdy nevidel. Je bez portfólia. Tlačí sa väčšinou na fotenie úplne dopredu, keď je nejaké skupinové fotenie, nejaký workshop, proste on chce mať tú najlepšiu fotku, tú najlepšiu kompozíciu, proste chce byť čo najbližšie k tomu dieniu, ale výslednú fotku z toho nikto nikdy nevidí. My sa domnievame, že ani on. Potom je tu jeden veľmi zaujímavý typ fotografa. Je to krajinkár, amatér by som ho nazval. Je to typ človeka, ktorý si kúpi drahý foťák, drahý objektív a fotí nejaké fotky prírody alebo ukazuje bežné fotky prírody bez žiadnej pridanej hodnoty, ako napríklad kompozícia alebo nejaký vkusný edit. Jednoducho odfotí krajinu, tak ako ju odfotil, ju prezentuje. A väčšinou si vyhliadne fotografa, že wow, ty si fotograf a ja som fotograf, pozri, ukážem ti, čo som naposledy fotil, nejaké kvietky, krajinky, Dobre, no aký máš foťák? No vidím, že ty máš dobrý foťák, ale ja mám lepší foťák. No a už to ide. To je krajinkár amatér. Ako ďalšieho je profesijný fotograf, profesionál. To je fotograf, ktorý sa živí fotením. Je to fotograf, ktorý fotí svadby, stúžkové, nejakú produktovku. Jednoducho živí sa fotením, fotka je jeho život. Je to jeho primárna zárobková činnosť. Títo ľudia sú väčšinou fakt, že otrávení a zbavení akejkoľvek kreativity. A nie je to ich chyba. Je to chyba ľudí. Lebo oni dávajú iba to, čo si trh žiada. To tí fotografovia dávajú ďalej. Nič proti ním,
ale som rád, že som sa nikdy taký nestal. Ako ďalšieho som si sem napísal, je retoušer extrémista. V tej skupine sa pohybuje jeden človek, ktorý retušuje až takým extrémnym štýlom, že to vyzerá, ako keby to robila AI, ako keby AI vygeneroval celú tú fotku, alebo ako keby tie dievčatá boli zaliaté v nejakom obale, alebo nejakým lakom zaliaté a vybrúsené až takéto. Je to fakt, že nevkusné. Ako ďalšiu by som si dal, toto je veľmi nebezpečná kombinácia, je to fotiaca modelka. Je to typ modelky, dajme tomu, že aktov, ktorá si myslí, že vie fotiť. Samozrejme, všetci fotografovia ju chvália, áno, je to dobré, je to wow, je to super. Ale pritom ona tomu absolútne nerozumie, nie je kreatívna a väčšinou kradnú nápady. S tým som sa stretol aj ja. Išlo o modelku, ktorá mi odmietla nafotiť nejakú fotku, ale o nejaký čas, bavíme sa v minútach, to nafotila s touto fotiacou modelkou. Takže proste ukradne nápad a nafotí to s niekým iným. Aj bolo to aj tak na Pikachu ho nafotené, ale vidíš, ale išlo o princíp. Tieto modelky sú nebezpečné, lebo fotografovia sa snažia byť slušní a gentlemani a každý to chváli, ale keby to nafotil fotograf, tak mu dajú kritiku. Ale keďže to nafotila modelka, tak tú kritiku nedostane. Dostane iba ako keby samú chválu. Takéto modelky je ideálne nikam nebrať. Nech zostanú doma setkať. Väčšinou tá modelka nedisponuje ničím, nie je nejaká pekná, nemá ukuzľujúcu postavu, nemá ukuzľujúcu tvár, proste, ale chytá sa fotografie. Zvyknú kradnúť aj kompozície, nápady tých fotografov. Pre nej je to veľmi dobrý biznis, by som povedal, lebo ona ide na nejakú lokáciu, ktorú ten fotograf predtým vymyslel. Ona má zaplatené tú lokáciu, hej? Ona to má všetko zaplatené. Ona ide vlastne na niečo hotové, fotograf to tam nafotí a ona teraz mohla by som si aj niečo takéto nafotiť. No kto jej povie nie? Jedine ja. Lebo nemôžeš si také nafotiť, si platená ako modelka, teda keď je platená, tak nech sa páči, pózuj a tiško. Ale 99% fotografov to nepovie. Samozrejme prikývnú a budú sa pozrieť ako telátka. To je o kvalite workshopov, ktorému sa ešte budem venovať. Ako ďalšieho by som tu mal umelec, dajme rok 89. 89 som dal preto, lebo to bol prelomový rok, kedy sa menil socializmus na tento náš skvelý, krásny systém a fotografovia, ktorí v tom roku fotili alebo začínali fotiť, zažili veľmi veľa zážitkov s modelkami, nakoľko to bolo dostupné. Kedysi ešte ja pamätám, ukrajinské modelky ešte dávno pred vojnou, ukrajinské dievčatá, teda by som to nazval, robili modeling za 20 eur. Bez akéhokoľvek problému. Dnes si vypýtajú 160 eur. O hodine sa bavíme. Títo fotografovia, alebo umelci spred toho roku, ktorí ešte stále súčasne fotia, sú veľmi zaujímaví v tom, že oni sa tak rozlišujú na viacerých. Tá škála ich je veľmi veľká, ale nazval by som ich umeleckí fotografovia. Im sa môžem niekedy povenovať, ale v prvom rade oni vedia, čo robia. V druhom rade nie sú nadšení z tej doby, aká je, a
ako sa zmenila. Lebo keď si bolo TFP a modelky išli TFP všetko. Išli TFP do Chorvátska s tým, že išla modelka do Chorvátska a platila si to. Platila si cestu, platila si stravu, platila si ubytovanie. Sama si to zaplatila, aby mohla byť v dispozícii fotografu, ktorý s ňou fotil. Okrem iného, hej. A kedy sa tie fotky aj predávali. Títo umelci majú celkom skvelú základňu. Umelci z 89. majú skvelú základňu klientov. Klientov, ktorí sú ochotní platiť za umelecké diela, ktorí sú im verní, jednoducho vynikajúcu umeleckú základňu. Majú takú základňu, ako 20-ročný fotograf, 30-ročný alebo 40-ročný si ťažko vybuduje. Ako poslednému, a nehovorím, že sú to jediné typy fotografov, ale tým, ktorým sa venujem, je fotograf punker. Týchto punkerov by som rozdelil do viacerých skupín, ale v prvom rade je to otec punku. Je to človek, ktorý ten punk štýl vymyslel. Je to skutočný punker, ktorý žije punkerským životom a fotí punk. Jeho obrovská nevýhoda je tá, že títo umelci z 89. Sa mu snažia zmeniť ten jeho uhol pohľadu. Snažia sa to punkerstvo v ňom ako keby zničiť alebo utlmiť a povedať mu, poď s nami fotiť krásne, kompozičné, drahé fotky. Ale otec punku je len jeden a otec punku musí pokračovať v punku, kým žije. Musí tvoriť punk, lebo ten punk je to, čo spája ľudí. Ľudí nespájajú cvakálkovia, alebo nejakí zoomeri, alebo technickí géniovia, alebo takých, ktorých fotky nikto nevidel. Ľudí nespájajú krajinkári. Ľudí nespájajú profesní fotografovia. Ľudí nespájajú retušery. Tiež fotiace modelky nespája ľudí. A ani umelci z 89. nespájajú ľudí. Ale ten punker to dokáže. No a k tým punkerom. Takže, typy punkerov. Prvý typ je punker, ktorý s tým fakt žije. Žije tým punkom, fotí ten punk, nedáva na rady druhých, vypočuje si ich, ale tvorí si svoje. Ale je tu ešte veľa takých fake punkerov, ktorým sa to len páči, ale nerobia nič preto, aby to bol punk. Jednoducho odfotiť niekoho nejako a napísať k tomu, že je to punk. No neviem. Videl som napríklad fotku, kde bola modelka v okne. Fotograf fotil v okne a modelka k tomu napísala, že dnes fotíme punk. Ani jeden jediný náznak nejakého punku tam nebol. Ja som si pozrel veľakrát fotku. Jednoducho fotíme punk a čo? Takže to by bol na zatiaľ, už to má 20 minút, to by bol na zatiaľ taký koniec typov fotografiou, prvá časť, lebo verím tomu, že ešte napíšete alebo pošlete mi v správach nejaké typy fotografov, tých správ mám dosť veľa, čo sa teším veľmi, aj o dosť sa veľmi teším, že je zatiaľ len pozitívna, ale také chcem aj negatívnu nejakú. A typy fotografov prvý diel je u konca. Dám si pivko. Ďalej by som sa chcel venovať typom modeliek a workshopom. Určitým druhom workshopov a odhaliť takých kvázi fotobiznismenov. Alebo takých, ktorí zistili, že dá sa na tom zarobiť tým, že ošklbem aj fotografov, aj modelky a ja z toho zarobím. Ale budem sa im venovať. A budem sa aj venovať takým, ktorí to robia
Fakt, že zadarmo. A dáme si nakoniec takú jednu myšlienku, nakoľko verím, že si sa dostali až sem do 20. minúty. Tak, tu je taká moja myšlienka. Aký má zmysel fotka? Kde je drahá modelka, drahá lokalita, použitá drahá technika a výsledok je tak obyčajný, že by to dokázal nafotiť aj turista s nejakým mobilným telefónom. Toľko moja myšlienka. Arrivederci, Maxia končí. Ukončujem tento podcast a verím, že ak ste sa tam našli, tak je zle. Nechcel by som. Nechcel by som sa najať hlavne v tých prvých. A verím tomu, že to budete brať najľahšie s humorom.